Známa a populárna verejná finančná zbierka Deň narcisov sa konala v tomto roku v piatok 13. apríla. Prispievatelia to však nepokladali za nešťastný dátum a snažili sa čo najviac pomôcť pacientom s onkologickými ochoreniami svojim príspevkom. V tomto roku sa už 22. krát konala verejná finančná zbierka na pomoc onkologickým pacientom pod názvom Deň narcisov. Naša obec sa do zbierky zapojila už pred 19 rokmi a každoročne prostredníctvom nej naši občania pomáhajú pacientom chorým na rakovinu svojimi finančnými príspevkami. Dobrovoľníci rozdávali symboly nádeje a spolupatričnosti narcisy za dobrovoľný príspevok v centre obce a pred nákupným strediskom. Prispievam každý rok, lebo máme to aj v rodine, takú chorobu, tak akože snažím sa prispieť, aby sa mali lepšie. Pomáhat lidem, to je jasné. A mám samozřejmě i zkušenosti, protože moje manželka vlastně byla operovaná na hlavu. Teď samozřejmě má i operaci prsu, takže mám hluboké zkušenosti s tímto. Pomůžem lidem, to je prvá věc, každý rok dávám a já jsem to potřeboval někdy. Já si myslím, že povinností každého člověka je cítit se do duše a kože a situácie tých ľudí, ktorí sú chorí a treba si pomáhať, pretože nikdy nevieme, kedy nás to dostane a budeme očakávať pomoc od tých druhých. Takže každý rok prispievam a pokladám to za úplne prirodzenú vec. Do zbierky každoročne prispievajú aj žiaci a zamestnanci základnej školy. Deti radi pomáhajú a spoločne so svojimi učiteľmi pre chorých vyzbierali viac ako 280 eur. Aj počas tohto ročníka Dňa narcisov bolo evidentné, že našim občanom nie je ľahostajný osud pacientov s onkologickými ochoreniami, medzi ktorými možno majú aj svojich blízkych alebo sú sami onkologickými pacientmi. Deň narcisov je na celom Slovensku vždy deň, kedy sa ľudia zamýšľajú nad problémami iných a prejavia im svoju spolupatričnosť práve tým, že venujú svoj príspevok do pokladničky Ligy proti rakovine. Obyvatelia našej obce do zbierky každoročne prispievajú napriek tomu, že mnohí z nich majú nemalé finančné problémy. V tomto roku sme spoločne vyzbierali 1627,94 €, čo je o 111 eur viac ako v uplynulom roku. V mene organizátorov zbierky a najmä onkologických pacientov a ich rodín patrí za nezištnú pomoc všetkým prispievateľom srdečná vďaka.